Tak čaute, ahoj. Toto je moje prvé video. Je dátum 1.1.2024. A toto je video o tom, ako postaviť jednoduchú farmu na sugarcane. Cukrovú trž. Ja som Slovák. Tak. Je to veľmi... Toto je tablet. Dám si tento pozorovateľa, piest, ruditový prach, a hociakú kocku okrem tých lepivých, vodu, a musím to... Môže to fungovať aj na bambus, ale aj na cukrovú trstinu. A to my dáme sem túto jednu kocku. Sem dáme piest. Sem dáme tento hladký bok kryštálu. Ja som si vybral taký, lebo bol prvý, ktorý som... Tu nadáme pozorovateľa takto. Vlastne naopak. Aby tá červená bodka bola tu nadáme ruditový prach. Keď chcete vodu, aby to rástlo rýchlo. A teraz len ruditový prach. A potom, keď vyrastie, tak bum a spadne. Úplne automaticky. A funguje to aj na bambus. Vyrastie a bum. A potom z toho a potom ho znova zasadíte a máte to nové z 21-kové drevo. Tak, dajte like, prosím, a ahojte do budúceho videa.